bratia a sestry, milí priatelia. Bolo to pred 5 mesiacmi, 13. októbra. Slovensko hralo v Porte odvetný zápas futbalovej kvalifikácie proti Portugalsku. A medzi divákmi boli aj dvaja Bzovčania. Spomínali výbornú atmosféru i to, že celé mesto bolo plné fotografií a postavičiek najväčšej súčasnej portugalskej legendy. No koho? Ani chlapi nevedia. No Ronalda, Cristiana Ronalda. Vidieť ho naživo na ihrisku bolo pre nich, okrem dobrého výkonu slovenských futbalistov, asi najväčším zážitkom. Povedali, že oplatilo sa vycestovať. Dnes sme v Evanjeliu počuli o iných cestovateľoch, Grékoch. Tí prišli do Jeruzalema na veľkonočné sviatky a okrem iných zážitkov chceli vidieť Ježiša, muža, ktorého mnohí považovali za Mesiáša a tiež prišiel na sviatky do Svätého mesta. A nielen, že ho videli, ale stali sa aj svedkami jednej z jeho posledných verejných rečí. Aj pre nich to musel byť silný zážitok. Aj keď o pár dní sa jeho slová naplnili inak, ako ich možno v tej chvíli porozumeli. Avšak práve spomienka na to, čo im Ježiš hovoril, im mohla pomôcť uvedomiť si, že je skutočný Mesiáš, Boží syn, ktorý veci predpovedal, videl ich zmysel a napriek vonkajšiemu zdaniu mal to vo svojich rukách. My sme aj ostatné dve nedele čítali o Veľkej noci v Jeruzaleme. Pred 2 týždňami, ako Ježiš vyčistil chrám od predavačov a dobytka, a pred týždňom o tom, čo sa stalo hneď potom, ako ho následne v noci navštívil Nikodém, s ktorým diskutoval o novom živote s Bohom. Bola to prvá Veľká noc počas Ježišovho verejného účinkovania. Čítali sme vtedy z 2. a potom 3. kapitoly, teda zo začiatku Jánovho evanjelia. Druhú Veľkú noc spomína Ján v 6. kapitole. A toto, čo sme dnes počuli, bolo počas 3. Veľkej noci. 3. a posledná. Tej sa venuje 12. až 20. kapitola Jánovho evanjelia. Na ten opis, ako tam Ježiš prichádza, začína u Jána takto. 6 dní pred Veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde býval Lazár, ktorého vzkriesil z mŕtvych. Pripravili mu tam hostinu. Marta na hostine klasicky obsluhovala a Mária pomazala Ježišovi nohy vzácnym olejom. Na druhý deň, potom z Betánie, Ježiš slávnostne vstúpil do Jeruzalema. A o tú jeho oslavu sa podľa Jána postarali najmä ľudia, ktorí boli pred pár týždňami svedkami vzkriesenia Lazára. Musela to byť veľkolepá oslava, lebo Ján na záver poznamenáva. Vtedy si farizeji hovorili, vidíte, nič nezmôžeme. Hľa, celý svet ide za ním. No a hneď po tomto konštatovaní nasledoval text, ktorý sme dnes čítali. Reprezentanti sveta, teda nie Židia, Gréci, chcú vidieť Ježiša. A on ich víta slovami.
Nadišla hodina, aby bol syn človeka oslávený. Ako by si bol vedomý, že je na vrchole popularity. Ale nechce si ju užívať. Chce ísť ešte ďalej. Podali by sme dnešnou rečou, že postúpiť na vyšší level. Chce dosiahnuť slávu, ktorú získa, ktorá sa nikdy nepominie a od ktorej väčšej nie, a ktorú získa za cenu najväčšiu, za cenu života. A o to boli tie jeho ďalšie slova o pšeničnom zrne, o postoji k životu, či o jeho hodine, kvôli ktorej prišiel. Bol to čas obetovania života. Predstava tejto hodiny je hrozná. A on sám sa jej desí. Preto hovorí, teraz je moja duša vzrušená. Čo mám povedať? Otče, zachráň ma pred touto hodinou. Veď práve pred túto hodinu som prišiel. Otče, osláv svoje meno. Tak Ježiš končí. Na tieto slová sú podobné tomu, čo Ježiš podľa iných evangelistov prežil v Getsemanskej záhrade, kde sa pri predstave utrpenia potil krvou. O to píše Markovo, Lukášovo i Matúšovo evanjelium. Ján to tam už nespomína. Ako by sa ten zápas Ježišovo vnútri uskutočnil už tu. Lebo tí traja tam končia tým, že Ježiš po tom krvopotnom zápase hovorí, Otče, nie je moja, ale tvoja vôľa, nech sa stane. A tu sú obdobné slová u Jána. Otče, osláv svoje meno. Ba je tu aj iný prvok, ktorý spomína svätý Lukáš v Getsemanskej záhrade. Tu sa mu zjavil anjel z neba a posilňoval ho. No a dnes sme počuli o otcovej odpovedi, ktorú zástup vnímal ako hrmenie či hlas anjela. No toto povzbudenie zaznieva podľa Ježiša viac kvôli druhým, nie kvôli nebu. On je už odhodlaný dať sa vyzdvihnúť na kríž, ako o tom hovoria posledné dve vety dnešného úryvku. Ježiš si je vedomý, že toto bude plnosť oslavy Božej lásky a tiež sláva, ktorá mu bude patriť večne. Toto vyzvihnutie na kríž naplní slová farizejov, celý svet ide za ním. A nie len v tej chvíli, ale pre všetky časy. Toto porovnanie stretnutia s Grékmi, teda so svetom, s Ježišovým zápasom v Getsemanskej záhrade, nám môže ukázať ďalší rozmer tohto zápasu. Že tento zápas v jeho vnútri nebol jednorazový. Pravdepodobne ho sprevádzal po celý čas verejného účinkovania. To bolo v tom kľúčovom druhom čítaní dnes. Kristus v dňoch svojho pozemského života. Nie raz, v dňoch. So silným výkrikom a so slzami prednášal prosby a modlitby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti. A bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. A naznačuje nám to aj to zopakovanie obrazu o vyzdvihnutí. Prvý raz ho použil Ježiš v rozhovore s Nikodémom, ako sme čítali pred týždňom. Hej. Syn človeka musí byť vyzdvihnutý, ako Mojžiš vyzdvihol hada na púšti. Dnes sme to čítali druhýkrát. My po týždni, ale podľa Jánovho datovania to bolo 2 roky rozdiel. Prvá Veľká noc a tretia Veľká noc. Teda Ježišovi bolo od začiatku jasné, kam to všetko smeruje, ako to skončí, o čom je jeho hodina.
kolegu Dominika Markoša, s ktorým som varil dnešné evanjelium, upútal na dnešné nedeli aj symbolický úkon zahalenia krížom. 12 dní budú zahalené do... Dokedy? Kedy ich odhalíme? Na Veľký piatok, no. Nímať ešte nespíte celkom dobre. Takže 12 dní budú zahalené a je to čas, kedy si môžeme uvedomiť rozdiel medzi poznaním Ježiša a poznaním všetkých okolo. On vedel, že na tom kríži skončí. Oni to nevedeli. Zrak ich vnútra bol zahalený tak, ako kríže, na ktoré sa dívame. A možno práve uvedomenie si tohto rozdielu nás môže viesť k novému obdivu nášho učiteľa, nášho majstra, nášho pána Ježiša Krista. Myslím, že rozdiel medzi ním a nami je oveľa väčší ako rozdiel medzi Cristiano Ronaldom a ostatnými futbalistami. A ak sa oplatilo niektorým pred 5 mesiacmi vycestovať do Portugalska, aby ho tam videli hrať, nám sa oveľa viac oplatí sledovať životný zápas nášho majstra počas nasledujúcich sviatkov. Preto dnešná nedeľa je pozvaním k veľkonočnej spovedi, ktorá očistí zrak našej duše už túto sobotu. K sledovaniu Ježišovho umučenia v podaní Markovho evanjelia na budúcu nedeľu. K špeciálnemu prežitiu toho, čo sa stalo v poslednú večeru, na budúci štvrtok. K druhému opisu umučenia v Jánovom podaní na budúci piatok. I k úžasnému, mystickému začiatku osláv Ježišovho víťazstva na budúcu sobotu. Skúsme prijať toto pozvanie a užíme si to, čo nám cirkev v týchto dňoch ponúka. Oplatí sa to. Môže to byť väčšia sila ako pred 5 mesiacmi v Porte.